Ahojte, tu vaše OKR Moto. No a takých pár tipov, alebo ako my v OKR Moto umývame tie svoje terénne stroje, či sú to UTVčka, či sú to štvorkolky alebo motocykle. No a všetci radi umývajú vapkou, obrovským tlakom, že to je také umývanie, ktoré v podstate trošku nerobí dobre tým vašim strojom. Čiže my osobne, alebo ja osobne, keď mám trochu času, umývam najradšej obyčajnou hadicou, ukážem, prezentujem. Čiže stačí vám úplne obyčajná hadica a k tomu nejaký tlak vody. No a používam takéto nejaké spreje. Je to jedno v podstate, jakú značku, ktorú značku máte obľúbenú, ktorú si vyberete, či je to nejaký Makov, alebo nejaký Motul, alebo niečo podobného. Proste opláchnem, nastriekam jeden alebo druhý prípravok, potom si zoberiem, nechám nejakých 10 minút. Je dobré to robiť, keď nesvieti nejaké prudké slnko. Nechám trošku pôsobiť ten prípravok, no a potom si zoberiem autošampón a hadicu a prepláchnem to koleso alebo ten stroj celý. Samozrejme, keď sa pozriete za mnou, tento stroj už som poumýval aj autošampónom, aj všelijakými takýmito prípravkami. No a potom to len opláchnem v podstate vodou, hadicou. Vidíte, že to nerobím nejakým veľkým tlakom, ale takým miernym, aby som tomu stroju neublížil. Čo je veľmi dôležitá vec, a ktorú asi možná málo ľudí robí, a nie všetci to robíte, mať kompresor a vyfúkať v podstate ten stroj po tom umytí. Tá voda ostáva všade a preto ja vždycky tie svoje stroje striekam. A vystriekujem hlavne vodu tam, kde by mohla ostať. Prezentujem krátko. Vidíte, že v podstate odstránil som kvapky vody, čo je, ja si myslím, kvôli výzoru veľmi dôležité a veľmi dobré. No a hlavne vystriekam tie všelijaké miesta, kde by tá voda mohla ostať a kde by pôsobila tá hrdza. Ďalšia vec, dodatočne tým vzduchom vystriekam tie nečistoty a všetko dôležitého. Čiže veľmi dôležitá vec, umývajte nízkym tlakom vody. Úplne stačí na to nejaká záhradná hadica. Opláchnite to vozidlo, terénne vozidlo, potom ho nastriekajte takýmto nejakým prípravkom. Pripravte si nejaký takýto kýblík, do toho dajte autošampón, najlepšie, keď už je tam nejaký vosk alebo niečo, a umývajte ručne, stručne toto vozidlo. Keď mám svoje vozidlo umyté, vysušené, čiže vysušujem najprv tým stlačeným vzduchom, potom ešte utieram handrou, tu som si zabudol teraz pre tú prezentáciu zobrať, no a potom používam silikónový sprej, môže to byť Motul, môže to byť iná značka, mne sa veľmi osvedčila táto SC1, a keď už mám stroj takto krásne vysušený, tu ešte celkom není, ale preto, aby ste videli a prezentovali, tak nastriekam, vidíte, že hneď vyzerá aj ten plast, aj ten stroj oveľa lepšie. No a hlavne je veľmi dobrý ten silikon dávať na také miesta, kde sa prilepuje blato. Na blatníky, na spodok, vidíte, dám sem na ten plast. Tu sa mi už nebude to blato a tie nečistoty až tak lepiť. Samozrejme, treba to vyčistiť, vyfúkať ten vzduch, utrieť to. No a potom už len krásne doutieram a dočistím tou handričkou a potom je ten stroj taký, ako si ho ja predstavujem. Čiže ukážem vám ešte jeden stroj, ktorý som takto umýval nejaké 3-4 hodiny, lebo nie je to zadarmo a trošku dlhšie to trvá. Je otázka, či si to spravíte vy v rámci svojho vlastného osobného času. Ja som dneska umývaniu venoval nejaké 4 hodinky. No a pozrime sa na ten výsledok, na tú štvorkolku, ktorú som opláchol, a pozrime sa na tú buginu, kde ma to umývanie ešte čaká. Tu vidíte výsledok mojej 3,5 hodinovej práce. Zablatená štvorkolka, opláchnutá štvorkolka, nastriekaná štvorkolka, hubičkou poumývaná štvorkolka, a takto nejako vyzerá, keď ju nastriekate
tým silikonom a trošku poutierate handrov. Jedinú vec, čo som nestihol a zabudol, ako vidíte, natrel som sedadielko takým špeciálnym krémom, ktorý má taký čeličkový voskový základ. No a ešte som ho nepreleštil, ale zase je už také trošku mastné a veľmi dobré na dotyk. Čiže čo sa týka údržby, asi približne toľko. Možná, že by ste to mohli takto robiť. Možná, že máte ten svoj osvedčený vlastný a lepší recept. No a keby ste sa chceli prísť poučiť do OKR Moto, tak nás tu ešte jeden stroj čaká. Môžeme ho spolu takto krásne vyumývať a poumývať. No pozrime sa, ako vyzerajú tie stroje, ktoré používame v teréne a čo nás ešte čaká. Takto nejako vyzerajú stroje, keď ich používate v teréne a nebodaj keď ešte aj zmoknete. Čiže keď máte chuť, pridajte sa. Máme tu nejakú prácu na nejakých 4 a 5 hodín, keď ju chceme tak precízne spraviť. A keď chceme, aby ten stroj riadne slúžil. Čiže treba sa o tie stroje starať, treba ich občas zobrať do servisu, treba občas kontrolovať tlak v pneumatikách. No a pred každou jazdou, keď ste si prečítali návod, tak by ste vedeli, čo všetko treba skontrolovať. Na nešťastie, keď dávate týmto strojom zabrať, musíte sa o ne náležite starať. Môžete podceniť túto údržbu, ale potom vám tie stroje nebudú dlho slúžiť. Ja si myslím, dajte im to, čo potrebujú a určite budú dlho slúžiť. Ak nie, doneste ich do OKR Moto, my ich veľmi radi poumývame. Samozrejme, bude to trošku drahšie. Ako keď si to spravíte vy doma, musíte počítať s tým, že keď má mechanik, ktorý robí odbornú prácu a vy donesiete takýto zablatený stroj a musí sa tomu venovať 3-4 hodinky, určite to bude o hodne drahšie, keď si ho doma opláchnete. Čiže taká prosba, keď pôjdete niekde do servisu, určite zoberte krásne poumývaný a čistý stroj. Je to vaša vizitka, že ako príde do toho servisu, ako vyzerá váš ten stroj, ako sa o ňo staráte. No a keď sa o ňo staráte, určite bude dobre slúžiť. Som rád, že ste tu boli s nami, sledujte OKR Moto, no a poprosím, prihláste sa na odber našich videí, takto nezmeškáte žiadnu novinku. Ahojte, čaute, tu vaše OKR Moto.